Ahojte, opäť vás zdravím a v prvom rade sa vám chcem poďakovať aj za úspech predošlého videa, kde sme háčkovali spoločne alpínsky vzor a detský sveter. Ďakujem vám za vaše ohlasy a záujem. Som veľmi rada, že spoločne môžeme takto online háčkovať. No a čo sme si pripravili dnes? Ako ste už mohli vidieť, tak sme vám ukázali, že aký rozkošný sveter sme urobili pre dievčatka veľkosti 86. Je to zhruba na 18 mesiacov, čiže veľkosť 86, 18 mesiacov. No a ak ste sa rozhodli, že by ste si radi takýto sveter vyskúšali uháčkovať, tak máme pre vás pripravenú vlnu, háčik, základnú reťazku. A môžeme sa vlastne do toho pustiť. Ja som si vybrala takúto vlnu Baby Kašmír, kde budem používať, no táto vlna má 100 gramov, áno, budem používať veľkosť háčika 4,5 mm. A na tento projekt, na tento svetrik potrebujeme mať zhruba vlastne šírku 30 cm. Nám to vychádza, ono sa to tak trošku ešte natiahne, nám to vychádza, tu je 29 cm, čiže zrejme ešte si dorobíme očka, takže ak potrebujeme tú šírku 30 cm, ja mám momentálne urobených 43 očiek, to bude 44, 45, ono sa to tak ešte pri tomto vzore jemnulinko natiahne. No, takže máme 30 cm. Použili sme 45 očiek, takže kľudne si urobte na túto šírku 30 cm. 45 očiek, budeme používať 44. Áno, tak ak máte urobené očka, základnú reťazku, kde ich je 45, tak môžeme začať robiť vzor. No a ten vzor budeme robiť tak, skúsim priblížiť, aby sme lepšie videli. OK. Celý prvý riadok budeme robiť krátke stĺpiky. Čiže máme krátke stĺpiky a tie budeme robiť až do konca. Blížime sa ku koncu prvého riadku, kde vlastne tento riadok dokončíme krátkym stĺpikom. Takže vám to ešte raz ukážem pre istotu. Čiže toto je krátky stĺpik. Urobíme jedno očko, otočíme a ideme spoločne na druhý riadok. Tento druhý riadok budeme robiť už tak, že toto prvé očko vždy spravíme cez celé, jeden krátky stĺpik tentokrát, čiže jeden krátky stĺpik a teraz pôjdeme spredu, krátky stĺpik. Dobre, čiže
Ešte raz. Takto. Krátky stĺpik. A opäť naberieme spredu a budeme tieto krátke stĺpiky takýmto spôsobom robiť až do konca. Takže pokračujeme až do konca. Tu a tu sa uvidíme znovu. Ako vidíte, sme na konci druhého riadku, takže tu dorobíme krátke stĺpiky, ktoré robíme spredu. A tento posledný preháčkujeme cez obidve očka, ako celé očko a preháčkujeme ho takto. Krátkým stĺpikom urobíme jedno očko a teraz nám bude začínať vzor, ktorý si prosíme urobiť. Toto prvé očko ideme preháčkovať celé, urobíme krátky stĺpik. No a teraz si všimnite. Toto si všimnite, áno? Toto očko, ktoré vlastne sme z predošlého riadku nepreháčkovávali, hej, to sú ako keby tie zadné očka. Nepreháčkované, len predné sme háčkovali. Budeme ich používať. Uvidíte, ako nahodíme si vlnu cez toto prvé. Vidíte to? Cez toto prvé zadné očko si naberieme vlnu. Preháčkujeme, pozor, len dve očka nahodíme, preháčkujeme len dve a teraz preháčkujeme 3. Teraz, čo urobíme, bude to, že cez celé toto očko ďalšie urobíme krátky stĺpik. Áno? Teraz opäť nahodíme a vidíte, že toto patrí k tomu krátkemu, ale tu už máme ďalšie, cez ktoré zoberieme vlnu. Máme 3. 2 preháčkujeme, nahodíme, ešte raz zoberieme cez toto očko vlnu, máme 4. 1, 2, 3, 4. Tú vlnu potiahneme cez 2 očka, máme 3 a toto bude celé. Teraz urobíme krátky stĺpik, toto je to nasledujúce. Robíme krátky stĺpik. Áno, pozrite sa, už sa nám toto takto rysuje. A ideme ďalej. Nahodíme toto, patrí tu. Ktoré je ďalšie? No predsa toto. Takže potiahneme cez to vlnu, potiahneme cez 2 očka, nahodíme, opäť potiahneme očka, 2, 3 nám zostali, potiahneme. A ideme ďalej. Cez toto očko, ktoré tu nasleduje, spravíme krátky stĺpik. Ja vám ukážem ešte teda jedno, ako urobíme a potom až do konca urobíte toto isté, budete opakovať, urobíte sami. Dobre? Čiže toto máme tu a ideme do ďalšieho teda. Toto je to ďalšie. Nahodíme, preháčkujeme 2, nahodíme, cez toto isté preháčkujeme, 2 očka, 3 nám zostali a šup. Tu, do tohto ďalšieho, áno,
Čiže tu urobíme krátky stĺpik. No a pokračujeme ďalej. Pozrite sa, ako sa nám to pekne rysuje. Takže vidíme sa tu na konci. Ako vidíte, nachádzame sa na konci tretieho riadku. Nachádzame sa na konci tretieho riadku, kde sme začali robiť tento vzor. Takže ja idem dokončiť tento riadok krátkym stĺpikom. No a tu máme ešte jeden. A ten, tu budeme mať vlastne ako pekný okraj, preháčkujeme ako krátky stĺpik. Takže vzor máme urobený a ideme pokračovať, preháčkujeme jedno očko, ideme pokračovať štvrtým riadkom a ten štvrtý riadok urobíme tak, to už bude jednoduché, už to budeme vlastne opakovať, uvidíte o chvíľu. Preháčkujeme celé očko, krátky stĺpik a tu budeme robiť krátke stĺpiky spredu, tak ako sme to robili na začiatku. Dobre? Čiže takto. Celúčičký riadok budú krátke stĺpiky a my sa vidíme na konci riadku. No pozrite sa, ako nám to parádne ide. Za chvíľu máme aj štvrtý riadok hotový a pôjdeme na 5. Takže na konci prejdeme vlnou cez celé očko, urobíme krátky stĺpik, jedno očko a ideme na to. 5. riadok. Krátkym stĺpikom začíname. No a ideme opäť. Nahodíme. Pozrite sa. Cez toto potiahneme vlnu, cez 2 očká nahodíme a cez 2 očká. Zostali nám 3, potiahneme a tu urobíme krátky stĺpik a ideme. Nahodíme, potiahneme vlnu cez toto očko, nahodíme 2, 3 a spravíme krátky stĺpik. Čiže budeme robiť presne to isté ako v tomto riadku a to znamená, že celý projekt budeme opakovať. Tento vzor a krátky stĺpik spredu. Uháčkovaný. Ukážem ešte trošku a potom budete už pokračovať sami. A budete pokračovať do požadovanej dĺžky. No ja vám to ukážem takto. Čiže budeme opakovať tento riadok a krátky stĺpik. Tento riadok, krátky stĺpik spredu. A budeme potrebovať na tento projekt, tuto máme 30 cm, áno. Povedali sme si, že je to veľkosť 86, čiže 18 mesiacov a 30. A čo sa týka dĺžky, tak tú dĺžku my budeme potrebovať 32 cm. Tak, ja už mám urobený aj jeden, aj druhý diel, takže si to môžeme aj namerať na tú veľkosť 86. S týmto naháčkovaným mám rozmer 31 cm, takže 31 cm s tým, že
Ja už som si jedno rameno zaháčkovala, robila som krátky stĺpik, teda pevné oko, ukážem vám to, ale tu som si namerala šírku rukávu, ktorú budeme robiť. Táto šírka má 20 cm dokopy, čiže 10 a 10, čiže zaháčkujeme to z tejto opačnej strany, zo zadnej. A budeme robiť pevné oko. Takto si to postupne zaháčkujeme celé. A potom pôjdeme robiť rukávy. Tak, ja mám aj jednu, aj druhú polku tohto svetríka, vlastne takej vestičky urobenú. Ideme to spoločne ešte spojiť, ale najprv si vysvetlíme, prečo tu mám 4 značkovače z jednej a z druhej strany. Tu budeme spájať, tu bude rukáv. Ja vám to postupne ukážem. Čiže keď budeme teraz zaháčkovávať jednu stranu a druhú stranu z tej opačnej strany, tak skončíme tu, pretože toto bude kúsoček naznačeného rukávu. Keďže to budeme mať vestu, tak nebudeme robiť rukáv. A toto tu máme preto, lebo tu budeme riasiť. Ukážem vám. Dobre? Takže otočíme si projekt a ideme to zháčkovať. Áno? Zháčkujeme to pevným okom. A z opačnej strany. Dobre? Takže, aby ste to videli, ideme zháčkovať. Jedno, druhé a urobíme pevné oko. A tu opäť vidíme jedno očko, druhé a urobíme pevné oko. A takto to budeme zháčkovávať až do konca.
až tu. Potom to urobíme aj na tej opačnej strane takýmto štýlom. A potom sa pozrieme, ako naznačíme háčkovaním tie rukávy. Na tento typ vzoru a tento typ vlny je najvhodnejšie si urobiť prechodnú vestičku. Tak som sa rozhodla, že z tohto nebude svetrík, ale vesta. Už sme si spoločne pospájali jednu, druhú stranu. Golier ešte len budeme robiť, ale ideme si ukázať, ako budeme robiť tento taký mini rukávik, naznačenie toho rukávu. Prečo som tie značkovače dala sem? Lebo budeme začínať odtiaľto a pôjdeme sem a odtiaľto až sem budeme trošku vlniť tento patent. Dobre? Poďme si to teda ukázať a budeme robiť z tejto strany, nie opačnej, ale z tej prednej. A začneme, vlastne všetko budeme robiť krátkými stĺpikmi a začneme tuto. Ešte jeden. No a ideme na to tak, že vpich a krátky stĺpik. Opäť krátky stĺpik. A tu, odtiaľto, kde máme tento zvýrazňovač, značkovač, budeme do každého očka vpichovať 2 krátke stĺpiky. Dobre? Sú 2. Čiže do každého až potiaľto, k tomu ďalšiemu značkovaču, to budú do jedného očka 2 krátke stĺpiky. Áno, aj tu máme. Čiže ideme 1, 2. A ďalší 1, 2. A ideme ďalší 1, 2. A opäť tu spravíme posledné 2 krátke stĺpiky do jedného očka a tu už budeme pokračovať po jednom.
No, tu máme ešte jeden krátky stĺpik a celé to ukončíme, ako myslím ten prvý riadok, pevným okom spravíme jedno reťazkové očko a ideme pokračovať krátkým stĺpikom. Až do tejto časti, kde sme to rozširovali. Dobre? No a tu vidíme, že až tu budeme, tu sme rozširovali, takže ešte spravíme jedno reťazkové očko a teraz ideme opäť vpichovať do každého očka dvakrát krátky stĺpik, áno. Tu vidíme, že nám to bude končiť, to rozširovanie. No, toto je posledné očko, do ktorého dáme dva krátke stĺpiky. No a pokračujeme ďalej len po jednom krátkom stĺpiku.
Za chvíľu si to ukážeme. No a tu vpichneme do tohto očka, spravíme pevné oko a vlastne to ukončíme. Vidíte? Takýto pekný patent na rukav sme urobili na konci tejto vestičky. Takže toto si odstrihneme. A budeme pokračovať tuto. Obidva mini rukáviky máme hotové, pekne nariasené. A môžeme ísť robiť patent. Budeme ho robiť z tejto prednej strany a začneme ho robiť tuto zo stredu tohto zošitia, zaháčkovania. Ideme robiť krátke stĺpiky. Spravíme to celé do kolečka dokola. To budú krátke stĺpiky. Takže celý náš prvý riadok bude tvorený krátkými stĺpikmi. A potom si povieme, ako budeme ďalej pokračovať. Takže pokračujeme až do konca. Krátke stĺpiky, dobre? Nachádzame sa na konci nášho prvého kola, prvého riadku. Ukončíme tento prvý riadok pevným okom a spravíme jedno očko. A ideme opäť pokračovať krátkými stĺpikmi, ale pozor, budeme ich robiť takto spredu. 1, 2, 3, 4. Takže napočítali sme ich 4, spravíme ešte 5. a potom budeme zužovať. Toto je 5. Čiže takto to vyzerá. A 6. urobíme. Naberieme. Dvakrát, áno. Ten 6. takto naberieme. To sme tu. A robíme ďalšie. Spredu. Dobre. To isté urobíme tu. Takže si to môžeme vypočítať. Tu budeme zužovať, dobre?
A budeme zužovať aj na tejto strane. Čiže si z tohto stredu vypočítame 1, 2, 3, 4 a ten 5. Vlastne končí tu, čiže keď si naberieme 1, 2, to bude tuto. Takže tento môžeme dať preč, odtiaľ to budeme zužovať. A potom ešte tu 1, 2, 3, 4. Tu sa bude zužovať. A keď prídeme sem, 1, 2, 3, 4. Tuto. Takže pokračujeme. No a ako vidíte, tu máme značkovač, takže tu si to zúžime. 1, 2. Potiahneme cez tie predné. Tak, a tu sme. Tuto to budeme pekne aj vidieť. No a pokračujeme ďalej. Ešte jeden takýto krátky stĺpik a ideme zužovať. Dobre, aj z druhej strany. Takže ideme na to, to je jedenkrát. Druhý. A ideme. No už sa blížime k ďalšiemu značkovaču. Tú stranu si tiež zúžime a za chvíľu druhý riadok budeme mať hotový.
Ideme zužovať. Tu sa mi to vyvlieklo. Čakajte, ja sa pozriem, či to už nezúžime tu. Nie, ešte teda jeden urobíme. Ten, ktorý sa nám vyvliekol, a zužujeme. Jeden. Dva. A šup. Ďalšie máme tuto, tuto a tu ukončíme tento riadok pevným okom. No vidíte, už sa nám to krásne črtá. Tento ďalší riadok urobíme krátky stĺpik. Zužovať už vyzerá, že nebudeme. Takže ukážeme si dobre a ideme do každého očka. Urobíme krátky stĺpik. Takže kolo s krátkym stĺpikom máme urobené a už sme vlastne na konci, lebo toto celé ukončíme pevným očkom. Celé to ukončíme pevným okom. Odstrihneme. A všetky tieto nitky, ktoré máme, tieto tu, si spracujeme a svetrík, teda vestička, pre malé dievčatko, pre malú princeznu je hotová.